Používali ste už niekedy čelovku, ktorá vydrží svietiť 5 dní na jedno nabitie? Vyskúšajte ju hneď teraz. Zapnite ju a vyžaruje silný lúč svetla, vďaka čomu je práca v noci jednoduchšia a pohodlnejšia. Táto čelovka váži iba 130 gramov a je vybavená 3000 mAh batériou, ktorá poskytuje svietenie až 5 dní a 5 nocí. Je vybavená vstavanou LED žiarovkou s vysokým jasom a nastaviteľným jasom. Telo je vyrobené z vysokotvrdého technického ABS materiálu, ktorý ponúka vynikajúcu odolnosť voči nárazom a trvanlivosť. Viacúlová konštrukcia umožňuje pohodlné a flexibilné nastavenie uhla. Využite túto časovo obmedzenú akciu výrobcu. Premeškajte túto príležitosť a budete musieť počkať ďalších 6 mesiacov. Kliknite na odkaz nižšie a využite dopravu zdarma a bezrizikovú skúšobnú verziu. V momente, ako zapnete čelovku, vystrelí oslnivý lúč svetla. Niektorí si môžu myslieť, že je to špeciálny efekt a budú ho považovať za neuveriteľný.